Dáte si bonbón? Ja by som ich zjedol aj milión. Moja mama vravela, že život je ako bonboniera. Nikdy nevieš, akú príchuť si vyberieš. Pekné topánky. Stop! Máme to! Deduška, skvelá ste boli. To bolo výborné. Už ste niekedy hrali vo filme? Skvelé. Chceš hrať vo filme? Casting Studio Synergy. Pre nás ste hviezdy všetci. No toto musí dokončiť, aj keby ste ma chceli vyhodiť.